viete, na koho som si teraz spomenul. Hovorí vám niečo meno Maco Mlieč? Maco Mlieč, počkaj, myslíš starého Mliečníka? Koho? Maco Mlieč, najvernejší sluha pod slnkom. Ozaj výnimočný človek. Je to už dobrých 30 rokov, čo ho neviete. Jeden z tých ľudí, s ktorým by si nikdy živote nemenil. Ale na počudovanie, ani on s tebou. Vážne sme ti o ňom ešte nikdy nehovorili? Mladý Maco Mlieč bol mocný, robotný ako koník. Pohrávali ľudia, že to preto, že od rodu bol trocha násprostastý a aj hluchý. Prezvali ho teda dievky Mliečnikom. Už neviem, či preto, že bol krátky, široký, hrdlanič, ako by ho spňa odtiaľ. Ako 18-ročný prišiel k majetnému seliakovi, zapahol kaku koňom. U gazdu mu dali najesť, kúpili mu sukne na háby, krpce, každý im dali pálenky, na tabak si všetko vyprosil a takto šiel rok za rokom. Maco žiadnu inú plácu nedostával, no tomu stačilo, pracoval naďalej. Keď mu rodičia pomreli, Bol by sa chcel aj oženiť, ale za takého mrzáka nehluchého nechcela ísť žiadna dievka. Ale jednak, ak by sa bol poprosil, mohol by sa oženiť. Ale on dievkám vynadal, naštekal na ne a o dievku sa viac neobzrel. Tak za vyše 20 rokov robil Maco pri koňoch. Oral, svážal, v zime okolo dreva, hnoja a vozil gazdu gazdinu dole, do mesta. Roboty bolo vždy dosť. Sluhovia len nesvedili do čeladnej a sotva si stihli ústa utrieť, už gazda a gazdina dávali nové rozkazy. Robotu je na 3 dni. Kone rád opatroval Maco, ako svoje vlastné, lepšie ako seba. Keď mu jedni ostareli, kúpil mu gazda nové. Mladé, a tak sa raz stalo, že tieto mladé nevycvičené kone sa mu splašili, vyvrhli vozík do hrádze a Maco zlomil si nohu. Maco sa vystrábil, ale noha zostala jedna krivá a Maco ju musel po zvyšok života nosiť vyvrátenú za sebou. Nebol už teda súci ku koňom. A jednak aj roky prichodili, prišlo mu robiť na voloch. No po čase už nevládal ani to. Tak sa rozhodol gazda, že ho dá robiť ku kravám. Maco už spával v telienci a pochváľoval si, že mu tam nefučí a teliatko neublíži. Tak všetko, čo hovoríte, je pravda. Čo gazda, vôbec mu nevadí, že Maco využíval? Gazda nebol zlý človek, ale prečo by sa mal bohatý rýchta trafiť o akéhosi mrzutého a nepríliš blízkeho mrzáka? Maco nepotreboval ani nežiadal žiadne peniaze. To gazdu by stačilo. Možno si myslel, že to je pod jeho úroveň. Ale ako viete, že bol Maco svojím životom spokojný? Dávno, teda poriadne dávno. Mi to tiež nedalo a tak som sa ho opýtal. Mliečník, a koľkože ste už u rýchtárov? A pán môj, ktože to ráta nuž? Od chlapectva. A koľkože máte rokov? Ktože ho tam nejaký rok, dva menej ako ten náš gazda. On sa bolo takto v leti oženil a ja na jeseň prišiel som mu za paholka. Vlácu že akú máte? Peňazí? Hej. A čo mi len tam treba? Na doháň a švablíky? A na čo žem nie sú peniaze? Veď ženy, deti nemám. Ja by som ich neužil. A gazda mi sľúbil, že ma opatrí až do smrti, či budem vládať robiť a či nie. A čože človek zgazduje si viac za mladí, keď sa má to o teba opatriť, ja na starosť, až do smrti, po smrti zahrabať. To je tá najväčšia pláca, čo mám sľúbenú od svojho gazdu. Pán Boh mu daj zdravia. Ale je to zaslúženo, len si porátajte. Slúžite aspoň 30 rokov. A čo by vám bolo len po piatke na rok vyšlo? Viete, koľko by ste mali teraz peniaze? Mohli by ste si len tak žiť, nemuseli ani kravy pásť. I tak je to už na vás zle. Tieto pľušte v jeseni, vietor, zima, kravy zabiehajú. Á, ľaľa, aké sú tiché. Muchy neštípu a kráva sa tu môže voľne pásť aj celým poľom. Len si porátajte, čo vám vravím. A čože ja budem rátať, viem, a choval za meru rokov. Pálenka a dohán toho voľa, čo vyniesie, choď len dva pakojky do týždňa. A na frušti golovrant, každý deň pohár vody za kozby, žatvy i 5 razy. Toho voľa, čo vyniesie toho nášho gazdu. A takto v meste, keď som ho čakal už ako je rýchtárom, to musím povedať, vína, cigáru, mesa mi doniesol, to by som mal hriech tajiť. A mne bolo jedno, či budem v meste po cierňu driemať, alebo doma v maštali. Tak by ste, Maco, teda spokojný so službou a plácou?
Veru, hej, nemôžem si ponocovať ani na mladí, ani na starosť. Tak zdraví zostaňte. Zdraví si choďte. Po Vianociach už Maco nevládal ani okolo statku. Tak ho vše za pol hodiny bolelo, až mu slzy tiekli. A musel si len sadnúť, oddychnúť a len fajku. Všena prosil paholkov a tí zasa, aj sami od seba, keď ho videli, napojili kravy, odchránili. Po Vianociach prichodí tuhá zima. V telienci počalo Maca drgľovať. Ráno museli ho budiť, vlastne dvíhať, do jedla stíliť. Aj to len tak pobabril, lyžicou popichal. Ja sa už ďaleko nepovlečiem. Ale hovedo je hovedo a aj to si musí odpočinúť. S gazdom však na čom som? Mne sa varí s ním treba porátať. Chová ma, šatí ma, na všech svätých nové krvce baranicu mi kúpil. A ja? Roboty žiadnej. A či nepovedať nič? Veď to by bolo ani nevedieť, ako zomierať. Akože si ľahneš do tej zeme, Maco? Veď to by som ani neznil. Gazda môj. Ja sa už ďaleko nepovlečiem. Prišiel som sa s vami porátať. Ak som vám dlžen, koľko by som vám mal ešte odrobiť? A čože je tebe, Maco? Veď si ty voľaký celý na nič. Zhrbený, premenený. Veru tak, už nevládzem. A keby som vám bol dlžen, väčšie by ma to robeno zmrzelo, že mám až vyplatiť. Ale čo by, ešte ja mám. Všetko spolu 13 zlatých ti vyplatiť. A od všech svetých ti hádam voľa čo zvýši. Na ráno porátame s gazdinou a tieto dlhy, ak chceš, aj hneď vyplatím. Nie, gazda, neunúvajte sa, prosím. Len prosím, prosím, gazda, nie ako koťuhu, tam niekde pod poda pochovať, ale ako normálneho človeka, veď kým som vládal, robil som ako druhý. Si hádam človek ako druhý. Nuž, ale či sa už naozaj zberáš zomrieť? Veru, varí tu už moja hodinka. A ja nestojím už ani za toho sprostého starého koňa Miša. Načo, že som na ošťaru svetu aj sebe? Ráno za tebou pošlem babu Šligorku. Namastí ťa špiritusom a do čeliadnej ti musia poslať. Zohreješ sa, prejde ti za 2-3 dní a ráno budeš ako buk. Keď inak nedáte, ale gazda môj aj gazdina. Ďakujem vám za všetky tie roky, čo ste ma chovali. Starali sa o mňa ako o vlastného syna. Pán Boh vám daj zdravie aj vašim deťom, pán gazda. Dovtedy bol Maco gazdovi ľahostajný, ale jeho posledné vyznanie pohľada pri ústavu. Bolo však už neskoro. Ráno našli Maca studeného v telienci. Gazda vystrojil mu krásny pohreb s kňazom a odobierkou. Na trúhle bolo ešte aspoň naposledy spravodlivé meno Macovo, aj kedy sa narodil a kedy zomrel. Richtára celá obec pochválila, len sluhovia si pohrávali, že však ho aj malo začo pochovať.